Od tragickej smrti Milana Rastislava Štefánika prešlo 100 rokov. Okolo pádu jeho lietadla dodnes kolujú konšpirácia a faktom je, že o ňom Slováci vedia len málo. Kto bol Štefánik a čo si myslel o politike alebo napríklad aj o budúcnosti Slovenska? To sa všetko spýtam spisovateľa a historika z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Michala Kšinina, vítajte. Dobrý večer. Pán Kšinina, vzniklo by Československo bez Milana Rastislava Štefánika? tak to je akože hypotetická otázka, tak ktorú sa môže dať iba hypotetická odpoveď. Ono je to, na čo je veľmi ťažké odpovedať, ale zároveň treba povedať, že ako bez Štefánika by sa Československo rodilo veľmi ťažko, On má skutočne veľký, veľký, veľké zásluhy na vzniku Československa ako budovateľ Československých legí, teda Československej armády e, sa, sa veľmi o to zaslúžil. Takže môžeme povedať, že tie jeho zásluhy sú skutočne veľké. Je ale faktom, že on pôvodne vlastne nechcel republiku, ale konštitučnú monarchiu? Áno, to, to, to je pravdou. Ale v podstate... A čím to je? Lebo on bol vlastne vo Francúzsku, ktoré bolo republikou. No to bol, to bol ten dôvod. To bol práve ten dôvod. <laughs> to bol práve ten dôvod. On to hovoril, že vlastne on sa vo Francúzsku stal sa repu z republikána monarchista, lebo vo Francúzskej tretej republike sa veľmi rýchlo menili vlády. Hej, niektoré vlády, povedzme, trvali dva, dva alebo tri dní. A on teda v tom videl veľkú nestabilitu. A teda hej, chcel monarchiu zase na druhej strane v tej dobe monarchia nebola, nebola ako nič výnimočné. Hej, do roku, v roku 1916-1917 vlastne aj Beneš a Masaryk predpokladali, že Československo má byť monarchia a celkovo sa uvažovalo týmto smerom. Ono vlastne potom s vývojom svetovej politiky, najmä s revolúciami v Rusku a so vstupom Spojených štátov do vojny sa, sa tieto, to, sa tieto tendencie zmenili. Keď ste už hovorili o tom 1917, dnes je Milan Rastislav Štefánik Jeden z najznámejších Slovákov vyhral teraz aj ja. anketu o najväčšieho Slováka v RTVS, ale v roku 1917 koľko Slovákov ho poznalo? Bol známy? <rý> Nie, on bol vlastne cez vojnu, bol neznámy z pochopiteľného dôvodu, lebo on bol ako francúzsky občan, hej, on vlastne po, sa pracoval proti Rakúskom v Úrsku a tie mm, vojnová cenzúra pochopiteľne neumožnila alebo nedovolila publikovať o ňom nejaké, nejaké informácie. V, v novinách. Samozrejme, ten, ten úzky krúh slovenských elít ho poznal, len už pred vojnou poznal, poznal Vavra Robár a um, to, bola taká, to bola taká osobnosť, ktorú sa veľmi dobre poznal. Štefánikovci boli tých, medzi tými evangelickými elitami známymi. Ale ako bežnému Slovákovi, bol, bol, to bol, bežný Slovák ho nepoznal. Nebola to politická celebrita, hej? Nie, nebola to politická celebrita, určite nie. Čo sú najväčšie mýty, ktoré ste počuli o Štefanikovi? K tej smrti sa ešte dostaneme, <laughs> okrem tej smrti. Čo sa o ňom rozpráva a nevieme to povedať, alebo nie je to pravda? Tak to je, to je hrozne veľa, ono by som nepovedal, že sú to mýty, že to skôr také trošku prekrútené informácie, ktoré sa dostávajú k, č, k bežným ľuďom hej, z nejakej z druhej, tretej ruky a potom vlastne uh, sa to, um, sa to, trošku, sa to trošku dezimpre, dezinterpretuje. Napríklad no, čo? Ťažko ma teraz... <laughs> to bol to je Takže jeden bol ako tak... Uh, on uh, bol veľakrát za svoj, svojom živote zasnúbený, hej, treba ale povedať, že vlastne uh, v tej dobe, v tej dobe zásnuby prebiehali iným spôsobom ako dneska, že vlastne tam, tam sa ľudia nemuseli veľmi dobre poznať, alebo nemuseli sa vôbec poznať na to, aby sa zasnubili, že to je myšlienka až 20. rokov 20. storočia, že mladí ľudia by sa najprv mali spoznať, prípadne začať spolu bývať až, až potom sa zobrať. Ale ako tých, tých žien, ktoré, ktoré, boli zamilovaní do Štefánika, bolo veľmi veľa a jemu sa to páčilo. On bol ako rád, rád zvádzal, hej, bol, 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 človekom, ktorý sa veľmi rád páčil, ktorý bol rád na a tie úspechy už je nepochybne hladkali jeho ego. Možno takú zaujímavosť by som doplnil, že hej, na začiatku 20. storočia vlastne dve ženy ho požiadali o ruku, čo on samozrejme odmietol. A čo teda akože dokazuje hej, to, akým spôsobom on vedel očariť e, druhé pokolenie. Uh -huh. uh, hovorí sa, že bol neustále v dlhoch. To je mýtus, alebo je to tiež pravda? On pocho pochádzal z chudobných pomerov? Áno, on pochádzal z chudobných pomerov a v podstate bol celý život veľmi zadlžený. Ale keď, si, keď si pozrieme jeho, mm, jeho korešpondenciu, tak tam sa ako červená niť ťaha všetkými tými listami jej žiadosti o pôžičky, jej nejakých garantov hľadal a tak ďalej a tak ďalej. Oni vlastne počas prvej svetovej vojny ho Francúzi sa, niektorí ho veriteľia chceli obrátiť aj na exekútora iba že vlastne on ako vojak, ako vojaka ho chránilo francúzske právo, lebo pre, samozrejme pre francúzsky štát bolo dôležitejšie, aby on ochraňoval Francúzsko na, na fronte, Hej, takže, takže, takýmto spôsobom bol chránený. A veritelia sa Štefanikovej rodine vlastne ozývali až do 30. rokov, čiže skutočne tie, tie, tie dlhy mal enormné. Ako sa on vlastne stal francúzským generálom? Bolo to bežné, že cudzinec aj keď teda mal občianstvo, sa stane generálom? Ne, ne, nebolo to bežné, najmä tá jeho, tá jeho vojenská kariéra je skutočne raketová. On sa za 2, za 3,5 roka vlastne stal z normálneho vojaka generálom. Oni ho povyšovali hlavne z diplomatických dôvodov. Štefanik pracoval nielen záujme Československa, ale aj záujme Francúzska a vlastne takým spôsobom Francúzi zvyšovali jeho autoritu. Bolo to hlavne ministerstvo zahraničných vecí, ktoré neustále požadovalo od ministerstva vojny, aby, aby zvyšovalo Štefanikove hodnosti. A vlastne táto jeho kariéra... Na tú sa veľmi ako nepekne pozerali iní francúzskí dôstojníci, ktorí vlastne si museli urobiť tie dôstojnícke školy, hej, povyšovali ich pravidelne každé 4 roky a oni v podstate závideli, že prišiel tu nejaký cudzinec, ktorý ani nehovoril dobre po francúzsky a vlastne má takúto, takúto výnimočnú kariéru. Uh -huh. uh, povedzme si teraz, že aké boli pohľady Milan Rastislava Štefánika, teraz myslím skôr tie politické. A skúsme si to povedať na tom, že keby dnes v dnešnej politike Slovenskej žil Milan Rastislav Štefánik, ku ktorej strane by mal najbližšie? Tak na to by som určite nechcel odpovedať, lebo Prečo? to je taká príliš hypotetická otázka. Ja by som na to odpovedal tak všeobecnejšie, že Štefánik, keď ho môžeme porovnať s Benešom a s Masarikom, tak bol mnoho konzervatívnejší. Už sme spomínali tú monarchiu, on sa vyslovil proti proti volebnému právu žien, proti odlúky, proti odluke církvy od štátu a celkovo, celkovo, sa vymedzoval voči, voči Masarykovi a Benešovi aj voči tým ich socialistickým tendenciám. Štefanik bol mnoho konzervatívnejší. Čiže viac napravo a viac konzervatívnejší. Áno. Keď už ste spomenuli tie ženy, ako sa on pozeral vo všeobecnosti na práva žien? Teda hovoríte, že nebolo za volebné právo. Vieme o tom ale niečo viac, niečo širšie? Vieme, vieme, o tom to, že keď Masaryk vydal Washingtonskú deklaráciu, kde teda mm, oznámil teda aj volebné právo žien, tak voči tomu sa Štefaniek vymedzil v, v telegrame, ktorý mu poslal, ktorý ako, ö, reagoval m, negatívne na tú, na Washingtonskú deklaráciu. A sa na druhej strane treba povedať, že v tej dobe to nebolo až nič A také A čo výnočné. boli jeho argumenty? Ako keby no, povedal, že nesúhlasí, mm -hmm. že nesúhlasí s, s volebným právom žien, ale ako Chcem povedať, že v tej dobe vlastne to nebola nejaká až taká výnimočná uh, výnimočná politická, uh, politická pozícia. Napríklad vo Francúzsku ženy nemali volebné právo, myslím, že až do roku 1944 a boli to práve liberáli, ktorí nechceli aby ženy mali volebné právo, lebo sa báli, že oni budú pod vplyvom tých konzervatívnych, tých konzervatívnych farárov a teda vlastne to posil, posilní tých konzervatívcov, takže hej, ani liberáli to vždy vlastne až tak veľmi, až tak veľmi ne, neobhajovali takéto, takéto názory, keď sa im to zdalo z politického hľadiska nevýhodné. Nakoniec je to tak, že pri s tom výročí jeho smrti aj z tej výročie volebného práva žien na Slovensku. Áno, v Československu. Myslím, že akože v 1920 vlastne boli, uh, boli, boli prvé voľby. Ako Štefánik, on sa celkovo vlastne stával veľmi opatrne k tomu novému Československu, lebo hej, najmä na Slovensku, respektíve tej uhorskej časti Rakúsko-Uhorska, nebolo všeobecné volebné právo. On, on teda považoval pravdepodobne považoval za potrebnú nejakú vojenskú diktatúru na, do, hej, na dočasnú, na, dočasnú, dobu, lebo si myslel, že ten prechod z Rakúsko-Uhorska do Československa bude veľmi, veľmi komplikovaný a on sa teda vyjadril, že vlastne ako, že, že tí ľudia akoby nie sú na to ešte pripravení, takže tam ako o akomsi prechodnom období a možno, že aj z tohto hľadiska sa vlastne díval aj na, tú, na, to, na to volebné právo žien, že on skôr si myslel, že tam asi mala byť nejaká, nejaká evolúcia, aj nejaký postup. Roman Bataj v denníku ja napísal Štefanikovi, že štefanik zomrel ešte predtým, než sa vôbec mohol zapojiť do domácich sporov o charakter štátu a okrem zopár historikov nemáme príliš jasno v Štefánikových názoroch. Je to pravda? No, tá prvá časť by som povedal, že, <laughs> že to je, áno, je to pravda a vlastne to je, to si myslím, že akoby Štefánikovou výhodou, že tým pádom, že on sa nezapojil do, do vnútropolitických sporov v Československu, tak sa stal akoby akceptovateľným aj pre autonomistov, aj pre centralistov. A aj autonomisti a centralisti sa k nemu hlásili. A keď si zoberieme vlastne politické spektrum do dneska, tak tak sa k nemu hlásia, hej, či to už je krajná pravica, lavica, v podstate okrem komunistov, ktorí ako na Slovensku sú neza, zanedbateľní, tak, tak, sa vlastne všetky politické smery k nemu hlásia, hej, konzervatívci, liberáli, ja neviem, slobodomurári, kresťania, evanielici a tak ďalej. Čiže týmto, týmto, spôsobom sa vlastne on, aj stal takou, takým plastickým hrdinom, ktorý je akceptovateľný pre celú spoločnosť. A teda, ja si myslím, že to je, to je, asi pravda, že mnohí ľudia nemajú jasno v Štefanikových názoroch, ale ako, tak to si stačí prečítať akože niektoré práce, ktoré o, tom, ktoré o tom písali a potom už bude jasnejšie v tých Štefaníkových názoroch. Na druhej strane treba povedať, že ako keď ho porovnáme s Benešom a s Masarykom, tak oni, oni napísali pamäte hej, na, tie svoje, na, na tú svoju činnosť v Prvej svetovej vojne, čo Štefanik nemohol pochopiteľne urobiť, lebo, uh, lebo umrel v roku 1919 a oni tiež sa tam keby zároveň hej, sa vyjadrovali trošku postfest uh, k tým, uh, k tým udalostiam aj tak budovali ten, ten svoj, ten svoj imid, čo Štefanik nemohol urobiť a nemohol podať komplexný, komplexný svoj pohľad, Na, mm -hmm. pohľad na, tieto, uh, na, tieto, problémy a vlastne my ho musíme tak rekonštruovať z nejakých úchyt Koho je, že tu to niečo povedal, tam niečo povedal a tak ďalej. Pýtam sa aj preto, že Štefanik bol teda slovenským vlastencom napriek tomu, že bol cestovaný a že teda žil aj dlhé roky mimo Československa alebo teda Slovenska. Na tom sa teda asi zhodnú všetci, že bol vlastenec. Áno. Ale teda zrejme asi to nebolo v takomto dnešnom vnímaní vlastenectva alebo toho národniarstva. Myslíte si, že by mal problém s tým, ako dnes niektorí národniari, a teraz nemyslím vôbec menovať, ale za posledných 20 rokov všelikto ako keby si ho berie mm -hmm. za nejaký vzor. Myslíte si, že niektoré z tých prejavov, kde to možno išlo až do xenofóbie proti Maďarom a podobne, by mu naozaj prekážali? Tak treba si uvedomiť, že v tej dobe mal vlastne Štefanik aj veľmi protimaďarské a proti nemecké vyjadrenie, lebo sa budovalo Československo a Československo bolo negáciou rakúsko Uhorska, Čiže keď si pozrieme tú propagandu, ktorú oni rozbehli počas, počas prvej svetovej vojny, ale teraz ako nemyslím propagandu nevnímam negatívne, hej propagandu skôr uh, vnímam ako, tak ako hej, no, rozširovanie, rozširovanie ich myšlienok, tak oni sa museli vymedziť voči, voči, voči Maďarom a Nemcom, lebo oni tvrdili, ako, že ti Maďari a Nemci hej, tu utlačajú Čechov a Slovákov a vlastne oni majú hej, podľa práva na seba určenie nárok na vlastný štát, čiže ako by Štefanik sa, sa voči tým Maďarom vymedzoval, zase na druhej strane jemu bolo... Na z tých, z tých dokumentov to vidíme, že on vedel, že tam musí, musí dojsť k nejakému zmiereniu, hej, že dobre, že teraz ako potom rozpade Rakúsko-Úorska to bude napete, ale on, on chcel ako ekonomickú spoluprácu s Maďarmi hej, a, a s Rakúskom preto, aby, aby sa vlastne, aby sa vyhla, aby sa Európa vyhla polarizácii v podstate tomu, čo sa stalo počas, počas druhej svetovej vojny. On teda ako bol, bol, bol za zmierenie. Mm -hmm. Čiže a tako to jeho, to jeho národovedstvo by som vôbec nekladol do, do, protikladu s tým jeho cestovaním alebo niečo takým. On povedal vlastne práve preto, že ja som taký cestovaný, tak akože stále som verným synom aj Tatry a národa slovenského alebo niečo také, keď, keď, to tam môžem parafrázovať. No Janko Jesenský o ňom napísal vo svojich spomienkach Cestou k slobode v 33. Dojem svetobežca ako by bol už stratil pod nohami svoju domácu pôdu Slovensku a zamenil ju celou zemeguľou. Čo bolo spod tatier, tomu bolo milé, ale malé, ako detská hračka, ktorú treba odložiť, lebo sme už vyrástli z detských nohavičiek a teraz sa robia veľké veci. Len nie malichernosti. Buďme veľkorysi. Tento dojem potvrdzovali tým, že sa nikdy nenaučil hovoriť správnou slovenčinou, Vravel, ponitránsky, tvrdo. <totipra> tak, akože myslím si, že nejaká tá lokálna slove, akože tie lokálne dialekty uh, boli nejviac menej úplne bežné, aj do dneska, sú, do dneska sú bežné, aj keď sa stretne Záorák s Východňarom a každý rozpráva tým svojim dialektom, tak si asi nebudú, uh, nebudú, nebudú rozumieť. Uh, ako ja, z toho, čo som, čo som čítal o Štefánikovi, Štefánik sa pravidelne vracal na Slovensko, hej, stále tu mal svojho apenka, ako on volá svojho otca. mamu, mamu, ktorú mal veľmi rád. On bol veľmi priputaný k Slovensku, najmä k tomu svojmu e, kopadžiňčarskému kraju, hej, e, Košariska, Mijava... E, Brezova pod Bradlom a tak ďalej. Čiže ako ten, ten, vzťah tam bol, ten vzťah tam bol určite nepopierateľný. Zase na druhej strane netreba popierať to, že to bol človek, ktorý bol cestovaný, ktorý mal ako svetové ambície a on bol politikom svetového formátu. Ale ako čo, môžeme, čo môžeme teda vybadať z tých dokumentov, ktoré sa nám zachovali, tak Štefani chcel byť viceprezidentom pre Slovensko. Čiže ako pravdepodobne sa tu, chcel, sa tu chcel usadiť a nejakým spôsobom sa angažovať v československej, v slovenskej politike. Čiže možno mu to Slovensko až tak malé nebolo, ale treba povedať, že, ako, že to už bol človek v tej dobe svetového formátu. Ešte jeden citát mám od Ferdinanda Perotka, ktorý tiež v 1933. napísal V drobnou práci toto hlavní heslo českého realizmu nikdy nevieřil. Jeho spôsobom bylo rýchle vpadnúť, oslniť, rozhodiť spoustu popudu a prenechať je k vypracovaní jiným. No. A teda, že to neodmakal ako keby inými slovami. <Sým> tak to treba trošku zaradiť do kontextu. Článok, článok Ferdinanda Perotku, ktorý, ktorý napísal viac menej tam bol jeho informátom Beneš ktorý sa so Štefanikom nemal veľmi rád a vlastne počas medzivojnového obdobia by som povedal, že prebiehalo to budovanie Štefanikovej pamiatky akoby na dvoch úrovniach. Na jednej úrovni hej, to bolo to veľmi okázalé budovanie sôch, mohyly na bradle a hej, pomenovanie ulic po Štefanikovi, ten, taký ten oficiálny, oficiálny, hej, tá oficiál, oficiálny prístup Československého štátu. Zároveň, zároveň by som ale povedal, že prebiehala taká kampaň, ktorá trošku znižovala Štefanikové zásluhy. A tam v podstate, lebo keď sa znižovali zásluhy jedného z otcov zakladateľov Československa, tak pochopiteľne rástli zásluhy iných dvoch e, zakladateľov, otcov, otcov, če, zakladateľov e, Československa. A ako tam, tam, aj vlastne viacerí historici e, povedali, že vlastne ten, v tom, tento článok bol keby o, trošku napísaný na tak na Benešov poput a že Ferdinand Perútka hájil Benešové, e, Benešové, názory. On v podstate na ten článok sa, zdvo, sa zdvihla veľa, veľká vlna kritiky. Moris Žanen, generál Moris Žanen, taký veľmi veľký priateľ Štefánika, vlastne o tom napísal celú knihu, kde sa snažil vyvratiť, vyvratiť peroutkové tvrdenia. Uh, takže, uh, takže, treba to, takže toho peroutku treba, treba zasadiť do, to, do toho kontextu. Zase na druhej strane tiež netreba povedať, že Štefánikovi sa nedalo nič vyčítať. Je to akože takisto človek, ktorý, uh, ktorý bol z mesákosti, kosti, ktorý mal, svoje prednosti hej, a svoje slabosti. Čiže ja nie som proti tomu, keď sa niekto kriticky ako postaví voči Štefánikovi. A zase na druhej strane, keď to je na politickú objednávku, niekoho, tak, tak to treba, treba spomenúť. Trochu ste to naznačili, že aký bol teda jeho vzťah s Benešom a Masarykom, pretože oni neprišli na jeho a ak sa nemýlim. Áno, oni neprišli, ale ako tak v Benešovom prípade sa to dá pochopiť, lebo on bol v Paríži, kde bol ako keby dvojka československej mierovej, československej delegácie na mierovej konferencii a on v podstate ju viedol, lebo Kramáš na, na to nemal v tej dobe schopnosti. A čo to sa dá pochopiť? Masarík, u Masaryka sa to dá pochopiť trošku menej, ale keď si, keď si zoberieme ten vzťah, aký mal Masaryk k Štefánikovi, tak on v podstate od začiatku sa od Štefánika tak trošku distancoval, on rozumel tomu, že Štefánik je veľmi užitočný pre československý odboj, ale ako veľmi ho v láske nemal. On jednoznačne má radšej, radšej, Beneša. Zatiaľ, čo Štefánik stále obdivoval aj tatička Masarika už od svojich študentských čias. Proste to bol pre neho ten veľký, veľký profesor a ten, ten taký veľký vzor. Potom ku koncu vojny už aj štefanik začal od neho trošku tak, trošku tak bočiť. Už bol voči nemu rezervovanejší. Čo sa týka Beneša a Štefánika, no tak ich spolupráca začala veľmi dobre. To, keď sa Beneš poznal so Štefánikom, tak Štefánik poznal najvyšších francúzskych politikov. Aj zatiaľ, čo Beneš tam poznal niektorých, niektorých univerzitných profesorov a zo pár socialistov. A Beneš bol zo so Štefánika úplne očarený. Postupom času, hej, to boli veľmi silné osobnosti, dve veľmi silné ega, sa začali, ako tie, tie, tie sa začali... E sa začali kaziť a už v roku 1919 ten, spor bol vyslovene, vyslovene otvorený. Štefánik si misl, štefánik mal teda pocit akože úplne oprávnené, že ho Beneš chce vytlačiť na druhú kolaj a tam už ako ten, ten spor bol otvorený, čiže, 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 čiže Beneš ako keby aj, nielen že Beneš Štefánika, ale aj Štefánik Beneša vzájomne. sa vzájomne nemali radi. A čo by som povedal vlastne jedno zo svedectiev Luízy Weissovej, ktorá veľmi dobre poznala Štefánika aj, Beneša. To bola veľmi významná francúzska sufražetka a myslím, že najstaršia, najstaršia členka prvého, prvého Európskeho parlamentu. Tak ona povedala, že nikdy v živote nevidela dvoch ľudí, ktorí sa tak veľmi nemali radi a ktorí zároveň s takým zápalom bojovali za spoločnú vec a že za Štefánik bol dobývateľ a Beneš bol organizátor, zatiaľ čo Štefani chcel organizovať, a Beneš dobývať. <laughs> Zaujímavé. Poďme teraz k tej, k tej jeho smrti. Celá jeho smrť je opradená neustále konšpiráciami už dlhé roky. Čo o nej vieme a prečo vieme s istotou povedať, že ho nezostrelili? Lebo to je to, čo sa neustále hovorí. Áno. Ja si myslím, že prečo to je opradené, prečo to je opradené rôznymi konšpiračnými teóriami, lebo každá smrť, tých dôvodov je viacero, ale každá smrť nejakého, predčasná smrť nejakej významnej osobnosti bude proste vždy opradená rôznymi konšpiračnými teóriami. Druhá vec je, že v skutočnosti tá, tá havária nebola dostatočne vyšetrená. V roku 1919 ju vyšetroval talianský talianský kapitán, kapitán ktorý prišiel 5. mája 1919, teda jeden deň po, po havárii a, a, správu mal hotovú 6. mája. Čiže ako veľa, veľa roboty si s tým nedal. Navyše, navyše, jeho nadriadení mu napísali, že aby uverili takú hypotézu, ktorá zachová dobre meno talianských lietadiel. Čiže to môžeme akeby jasne, jasne dokladovať. Potom ako ešte prebiehalo ďalšie vyšetrovanie, československé, v podstate jeden z tých záverov Československého vyšetrovania je aj, že... To, tá strelba na Štefánikové lietadlo sa nedá ani dokázať, ani vyvrátiť. Hej? Lebo tu proste bolo veľmi veľa svedectiev, ktoré hovorili za a veľmi veľa svedectiev, ktoré hovorili proti. Dokonca jeden, jeden vojak, ako sa aj dokázalo, že strieľal. Prečo ale môžeme tvrdiť, že, že to Štefánikové lietadlo nebolo zostrelené? Lebo máme z dvoch na sebe nezávislých dokumentov, ktoré sú dôveryhodné dokumenty, hej, že to nie sú spomienky niekoho, že môj starý otec tam strieľal na Štefaníkové lietadlo a bolo to na Benešov príkaz, ako sa to veľmi často, veľmi často, traduje. Tak máme dve na sebe nezávislé, správy talianských dôstojníkov a francúzskych dôstojníkov, ktorí opisujú Štefánikov let. A vlastne Štefánikovo lietadlo sa až do poslednej chvíli správalo úplne, um štandardne. Čiže hej, nedymilo sa z neho, nebolo zasiahnuté, ako uh, robilo pristávací manéver úplne normálnym spôsobom, až tú poslednú zátačku urobili, urobili, príliš veľkú a to pravdepodobne spôsobilo pad lietadla. Čiže... Vy ste si úplne istí, že to nebolo na Benešov príkaz a nezastrelili No ako to, že, to že, ja si myslím, že to treba rozdeliť na dve časti. Prvá otázka je, že či ho zostrelili a druhá otázka je, že či to bolo na Benešov príkaz. Tak to, že to zostrelili, tak to si, my, to si myslím, že z tých dokumentov sa ako keby nedá, nedá dokázať. A to, že to bolo na Benešov príkaz, tak o tom už nie sú vôbec žiadne dokumenty. Hej? Že vlastne tam ako mohlo byť, mohlo byť povedzme aj o zostrelenie zomilu, čisto teoreticky. Čiže čiže ako tam, tam to, že ho dal, to, že ho dal Beneš, Beneš zo tak to sú, také, to sú také teórie, ktoré sú opreté o svedectvá zo tretej, čtvrtej ruky, ktoré proste nie sú ako pri každý histórii, keď proste analizuje svoje, svoje zdroje tak musí byť k ním kritický a keď urobí kritickú analýzu, tak sa, tak sa o tej zdroje ne, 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 nedá, uh, nedá a ako najlepšiu analýzu tohto Štefanikovo nešťastia urobil bývalý minister obrany Pavol Kanis v svojom štôv, štvordielnom filme, kde vlastne v jeden, jednom, cele, jednom, celom dieli sa venuje iba tej Štefanikovej havári. Oni urobili aj rekonstrukciu vlastne. Áno, urobili rekonstrukciu toho letu, nechal si, nechal si vyrátať, ako sa lietadlo správa v, takejto, hej, v, takýchto, uh, podmienkach, ako sa mu mení ťažisko a tak ďalej čiže skutočne ide o veľmi podrobnú analýzu. Zatiaľ, čo prívrženci toho, toho, zostrelenia a tak ďalej, tak oni sa opierajú proste o svedectvá, ktoré sa vynorili 20-30 rokov po, po, tej smrti a ako, tie, tie nemôžu byť, relevantné, byť relevant, nemôžu byť dôveryhodné. Skúsme to zakončiť uh, nie smrťou, ale teda nejakým odkazom, ktorý teda Štefanik zanechal. Uh, máme ešte nejakého štátnika v histórii jeho formátu? Uh, a teraz nemusí to byť zo súčasnej politiky, lebo cítim z vás, že toto je niečo, čo nechcete komentovať. Ale napríklad v minulosti. Bol niekto jeho formátu s takými dobrými konexiami, s takou dobrou diplomáciou a s takým vplyvom? Tak myslím si, že až takého, až takého formátu nebol, ale mali sme viacero šikovných politikov a, a diplomatov v našej histórii. Či to, či to už bol Osusky, alebo Hodža, možno Dubček, ale Dubčeka by som skôr vnímal ako symbol hej, tej, tej liberalizácie, politickej liberalizácie v roku 1968. Čiže um, nepovedal by som, že, že dosiahli až tak veľa ako Štefánik, lebo Štefánik skutočne za veľmi krátky čas mal úplne raketovú kariéru. Oni si tú kariéru budovali. Ale um, ako tí boli, myslím si, že v dejinách sme mali viacero, viacero štátnikov a viacero diplomatov, ktorí sa dokázali presadiť. Um, povedzme aj ako, že napríklad Husák sa dokázal presadiť, je to zraz nemusíme ho vždy vnímať iba pozitívne, ale proste bol to človek, ktorý dokázal presadiť svoju víziu, ktorý sa dokázal hej, v politike, v politike uplatniť a nejakým spôsobom presvedčiť uh, tých ľudí v Moskve, že, že treba vsadiť na neho. Čiže to ako tiež, to treba tiež vnímať ako symbol istej, ako hej, nejakú istú politickú šikovnosť. Uh -huh. a úplne záverečná otázka. Máte pocit, že Milan Rastislav Štefanik má na Slovensku ten honor, ktorý by mal mať? Alebo je to poznačené aj komunizmom, kedy sa snažili ho vymazať vlastne z histórie? Dostáva tej úcty, ktorý si zaslúži? Ja si myslím, že Štefanik dostáva tú úctu, ktorú si zaslúži. On je... Hej, ako či už včera to bolo aj vyhlasovanie najväčšieho Slováka, to vyhral, ako vidíme, štát sa k nemu hlási, vlastne je non prítomný v, v prejavoch najvyšších, predstaviteľov Slovenska, zahraniční diplomati prichádzajú na bradlo sa pokloniť jeho, hej, jeho, pamiatke. Čiže ja si myslím, že ako, ako Slovensko sa k nemu, k nemu stavia, stavia s úctou a hej, pestuje tu jeho pamiatku. Ako dalo by sa to aj viacej, možno by sa dalo trošku zrekonštruovať bradlo, určite sa žida urobiť viacej ale ako z celkového hľadiska si myslím, že, že, že to je v poriadku. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Aj za zaujímavý pohľad na to, kým bol Milan Rastislav Štefanik. V štúdiu bol Milan, Michal Kšiňan, spisovateľ a historik z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied.